Pietnej spomienky, ktorú organizovala Slovenská národná strana, sa zúčastnili asi 200 ľudí, medzi nimi aj skupinka sympatizantov Slovenskej pospolitosti. Akcia prebehla bez narušení, po nej však vodca zakázanej strany Marián Kotleba ústne zaútočil na odchádzajúcu Anu Belousovovú. Čo dovidenia? Nie. Chlapci, neskúšajte to, dobre? Ale nie, bude pán Kotleba vykrikovať, že zasa mu upierate práva. Roznášajte nenávisť. Slovenskej republiky do NATO, ktorí zabíjali Srbov, ktorí ste sa zastali, tak to je čo? Veď vy máte schizofréniu, vy sa o mňa neopierať, panáčik, dobre? Dobre, jasné, to je dosť. To je to? Povedzte, ako to je. Prečo polícia bije Slovákov? Porozprávame o tom potom, koľko stojí vaša uniforma, koľko stojí podujatie, ktoré robíte a kto je váš financmajster. Možno títo mladí ľudia ani nevedia, že možno sú to práve doláriky, ktoré vás majú zatiahnuť. Pán Kotleba to vie. Jasné. Po krátkej roztržke sa obe názorové strany v pokoji a s úsmevom na tvárach rozišli. Niekoľko minút po Pietnej akcii bolo námestie Andreja Hlinku vyľudnené. Z Ružomberka, Ľubo Fronko, televízia Markíza.